riešime situáciu celosvetovej pandémie a ochorenia na COVID-19 a situácia s týmto spojená samozrejme zasiahla aj do organizácie a príprav EIOFu 2021. Možno to prvé, čo treba povedať, je, že v dôsledku tejto pandémie boli presunuté olympijské hry v Tokiu na rok 2021. Je to takmer presne v tom čase, kedy sa mal konať EIOF 2021. Vieme povedať, že dve multišportové podujatia v jednom čase sa určite nedajú uskutočniť. Olympijské hry majú absolútnu prioritu v rámci všetkých športov a dokonca tie najväčšie majstrovstvá sveta v atletike alebo v plávaní sa budú musieť posunúť. Takisto sa otvára celý športový kalendár a postupne jednotlivé medzinárodné federácie budú posúvať súťaže. Táto kolízia vlastne spôsobila, že sme v rámci organizačného výboru prijali rozhodnutie osloviť Európsky olympijský výbor listom, v ktorom ich žiadame a navrhujeme presunutie tohto termínu na rok 2022. Stanovisko Európskeho olympijského výboru bolo prijaté s porozumením a ten definitívny termín by mal byť určený v najbližšej dobe. Sme prijali rozhodnutie na správnej rade ísť s prácou organizačného výboru do útlmového režimu. V prípade, že dostaneme definitívne súhlasné stanovisko a potvrdenie reálneho termínu pre rok 2022 a následne budeme aktivovať naše jednotlivé segmenty v rámci organizačného výboru a budeme pokračovať v prípravných prácach. Práve v týchto dňoch sme očakávali, že príde navštíviť organizačný výbor Európskeho olympijského festivalu do Banskej Bystrice koordinačná komisia, ktorej zástupcovia mali prísť pozrieť, ako vyzerajú naše prípravy, ako sme pripravení. Samozrejme, dlho sme sa na to pripravovali precízne, aby sme im ukázali stav príprav, jednotlivé športoviská, športovú infraštruktúru a aby sme im predstavili celý koncept organizácie. Z dôvodu pandémie koronavírusu samozrejme sa toto podujatie nemohlo uskutočniť a preložili sme ho zatiaľ na neurčito s tým, že pravdepodobne koordinačná komisia príde do Banskej Bystrice v septembri. Medzi tým sa udialo to, že sme sa dozvedeli termín olympijských hier a teraz prostredníctvom videokonferencií sa snažíme vyjednávať ohľadom ďalších možností, ohľadom nového termínu. Vyhlásenie mimoriadnej situácie skomplikovalo procesy súvisiace s budovaním športovej infraštruktúry, takže v dôsledku tohto niektoré procesy sa spomalili, zabrzdili a v dôsledku tohto by hrozilo vlastne, že nie sme schopní túto infraštruktúru pripraviť v požadovanej kvalite. Tiež treba spomenúť to, že internáty, s ktorých kapacitami sme počítali pre využitie počas Olympijského festivalu mládeže, slúžia ako karanténne centra, čiže aj táto situácia v podstate celý tento proces zásadným spôsobom komplikuje. Toto obdobie nám ale na druhej strane umožňuje pripraviť sa lepšie. Máme väčšiu časovú rezervu na dobudovanie jednak športovej infraštruktúry, čo sa týka jednak Národného atletického štadióna, plavárny na Šťavničkách, zimného štadióna či dobudovania multifunkčnej športovej haly. Veľmi dôležité z pohľadu organizátora je, aby sme dokázali spraviť ešte pred samotným podujatím a jednotlivé testovacie podujatia, kde by sme si chceli odskúšať jednak náš tím, naše zabezpečenie v všetkých jednotlivých oblastiach a takisto, aby sme zvládli ten náš školský program, edukáciu, aby sme naozaj využili celý ten potenciál tohto podujatia k tomu, aby sme propagovali zdravý životný štýl a športovanie vo všeobecnosti a aby sme pomohli aj národným športovým zväzom posunúť sa ďalej v oblasti organizovania významných podujatí. Aby sa naozaj tí športovci na to mohli plnohodnotne sústrediť a aby to bolo jedno z tých najdôležitejších podujatí v danom roku pre vekovú kategóriu mládežníckych športovcov.